Takže bolo avizované, že trasa pôjde aj cez Košovskú hoľu, keď si to prešiel. Išiel si aj cez tento kopec? Áno, išiel som aj cez ten kopec a bolo to veľmi zaujímavé, lebo už tam rastie čučoriedky, čo pre motorkára nie je až také všedné, keď jazdí iba tu na dole, predsa len tie čučoriedky naznačujú, že je to už aj vo veľkých výškach, tak sme boli okolo 1200 metrov. Je to tam takisto veľmi pekné, náročné chodníky, a bude tam musieť proste ten jazdec dávať veľký pozor, aby si, ja neviem, neodrazil radiacu paku, brzdovú paku, lebo je to blízko pri zemi a rastú tam proste rôzne tie také tie kosodreviny už a za druhé je to krásny výhľad až na Košice, všade dookola. Tam, keď bude počasie, tak aj na Tatry. A druhá otázka ešte, do akej miery si myslíš, že počasie môže ovplyvniť tú náročnosť tých tratí, teda dážď? Tak ono dážď skoro všade ovplyvňuje tú trať. No, akákoľvek trať je na svete a keď zaprší, tak je určite ťažšia. A tu je to takisto, lebo som išiel niektoré dni na suchu, niektoré dni som išiel na daždi a vo veľkom daždi, takže som mal tú možnosť to porovnať. A je to dobré, že sú tu podklady tu na hnízko kamenisté, čiže aj za toho dažďa sme to dokázali krásne prejsť, ale je to zase stiažené tým, že prší na okuliare, stromy padnú nižšie, čiže je to náročné v uhýbaní sa s motorkou spracovaním, tak je to dobre urobené, lebo dá sa to ísť aj na tom blate, naozaj v pohode sa to dá ísť na tom blate. RZ-y neviem, lebo RZ-y sú menšie rýchlostné skúšky, ale tie, keď sa vyjazdia, tak určite budú ťažké na tom blate. Na to si musí dávať aj poriadne ten pozor, aby tie RZ-y urobil tak, aby pri náhodnom daždi, aby to nevzniklo niečo takého, že sa to nebude dať obraziť. To keď ešte chalani vymyslia dobre, že to dobre natiahnuté motokrosy, tak to majú bez starosti. Ta 6 dňa prebehne krásne. A čo sa týka toho záverečného motokrosu, ty ako účastník viacerých 6-dňových, predsa len je to 6 dní a motokros je posledný deň, takže do akej miery sa tam ešte súperí o celkové poradie a do akej miery je to už len prestížna záležitosť zvíťaziť? Všetko záleží na bodoch, aké sa urobia na tých prvých 5 dňoch a sú 6 dní, kde sa závodí do posledného metra, tak o posledný meter sa závodí do poslednej sekundy. Ale zažil som aj 6 dňové také a ja som išiel už koľko razy tak záverečný motokros, že už bolo všetko rozhodnuté a išlo sa to proste tak navoľno, ale samozrejme tam je každý pretekár je srdcom závodník, čiže závodí sa naplno, ale tá psychika je taká voľnejšia. Tak všetko záleží, ako sa to rozhodne za tých prvých 5 dní. A čo tvoja účasť na 6-dňovej? Prídeš sa pozrieť, budeš divák, budeš nejak pomáhať organizátorom, alebo... Určite prídem sem a budem sa samozrejme aj ako divák, aj pozrieť, aj by som chcel pomôcť nejako. Jednali sme, dohadovali sme sa s Jankom Reverom, že by sme možno ráno vyrazili pred štartom skontrolovať trať, okrem aj iných jazdcov, ktorých určite ten poriadateľ bude mať, ale my by sme to ešte z tej našej stránky chceli tak prebehnúť, pozrieť, aby všetko bolo OK, poprípadne nejakú šipku niekde ešte dať, keby sa nám zdalo, že ich je menej, alebo že je to nejaké nejasné, tak aspoň takto by som chcel pomôcť, ale nie nejako, nechcel by som len do toho zasahovať, lebo oni už majú svoju štruktúru, ako to majú v tejto strane, ale to je tak nezáväzne pomôcť. Super, ďakujem pekne za rozhovor.